deň 553. Dnes vám prinášame veľa dôležitých noviniek. V prvom rade, pokiaľ ide o najúspešnejší ukrajinský úder, dostupných je viac informácií o úrovni zničenia ruských základní. Dnes miestni ruskí obyvateľia zverejnili ďalšie zábery z ruského strategického letiska v Pskovej oblasti, na ktorých je jasne vidieť horiace dopravné lietadlo IL-76. Moderátor spomenul, že druhé lietadlo je tiež v plameňoch ak včera ruské zdroje tvrdili, že Ukrajinci poškodili 4 lietadlá, tak dnes niektoré zdroje spomenuli, že lietadiel IL-76 bolo v skutočnosti poškodených 6. Hovorca ukrajinskej rozviedky okomentoval situáciu a potvrdil, že ukrajinské sily skutočne vykonali veľký útok s cieľom zničiť niektoré z najmodernejších a najcednejších strategických lietadiel. Povedal tiež, že štyri lietadlá boli úplne zničené a nie je možné ich opraviť, zatiaľ čo počet poškodených lietadiel sa stále zistuje. Nedávno zverejnené satelitné snímky pomohli určiť rozsah škôd. Podľa čiernych škôr na trupe lietadiel a niekoľkých hasických vozidiel sú poškodené aspoň ďalšie dve lietadlá. Avšak počasie bolo zamračené a väčšinu letiska nebolo možné vidieť, takže je celkom možné, že úroveň strát je oveľa vyššia najmä vzhľadom na to, že Ukrajinci zautočili na letisko v niekoľkých vlnách a cielili na jeho rôzne časti. Ruské mediálne zdroje diskutovali o tejto udalosti s nedôverou a tvrdili, že je nemožné preletieť viac ako 700 km bez toho, aby boli drony zaregistrované. Preto dospeli k záveru, že útok bol vykonaný po baskými štátmi v mene Ukrajiny a tvrdili, že ich treba znieť zo sveta. Iné zdroje tvrdili, že ruská protivzdušná obrana nemôže byť tak slabá pozdĺž hranice s nepriateľmi, takže drony museli prejsť územím Bieloruska s predchádzajúcim schválením Lukašenka. Obidve verzie sú mimoriadne nepravdepodobné, najmä vzhľadom na to, že ukrajinské drony pravidelne cieľia na ruské základne okolo Moskvy. Mimochodom, to je prečo Rusi začali zavádzať zmeny do týchto základní. Nedávno zverejnené satelitné snímky ukazujú niektoré ruské strategické bombardéry TU-22M3 s netypickým maskovaním. Analytici dospeli k záveru, že Rusi jednoducho nalepili maskovanie na lietadla, aby zmiatli ukrajinské drony, ktoré sú vybavené systémami zamierenia na základe vizuálnej identifikácie cieľov podľa veľkosti. Maskovanie údajne neumožňuje správnu identifikáciu veľkosti, čo spôsobuje, že drony minú svoje ciele. Metóda je veľmi pochybná, ale je to stále svedectvo o tom, že ukrajinské drony zničili pozoruhodný počet bombardérov. Útoky pokračujú aj dnes. Prvým cieľom útoku sa stala Brianská oblasť. Ruské zdroje oznámili, že Ukrajinci sa pokúsili zničiť signálnu väžu, ale ruská protivzdušná obrana zostrlila všetky drony. Zábery však naznačujú, že niektoré drony zasiahli svoj cieľ. Ešte väčší úder sa odohral hlbšie na ruskom území, a to v Orlovskom regióne. Miestní obyvateľia nakrútili, ako bol ruský vrtulník poslaný zostreliť ukrajinský dron. Analytici dospeli k záveru, že dron prechádzal cez radiolokačné slepé miesto a preto nemohol byť zostrelený bežnou protizdušnou obranou. Smer palby sa zdá byť mierne z hora nadol a preto mali ľudia obavy o bezpečnosť kvôli zblúdeným gulkám. Dnes ukrajinské tajné služby tiež vykonali špeciálnu operáciu a jednou ranou zlikvidovali až 30 zradcov a iné okupačné autority. Bolo oznámené, že Rusi sa pokústili zorganizovať tzv. voľby v záporovskej oblasti a usporiadali stretnutie s ruskými vojenskými veliteľmi a veliteľmi čečenských síl. Podľa záberov, Ukrajinci vykonali niekoľko von útokov dronov a dôsledku toho bolo zabitých a zranených desiatky ľudí. Ale najväčšia správa aj tak prichádza z oblasti mesta Tokmak. Pred niekoľkými dňami sme hovorili o tom, ako Ukrajinci dosiahli druhú líniu obrany a dnes sa ju ukrajinským bojovníkom z 82. a 47. brigády podarilo prelomiť. Ruské zdroje oznámili, že Ukrajinci v podstate odignorovali región, kde Rusi nasadili tisíce vojakov počas posledných dní a vykonali silný útok smerom k Verbové. Geolokalizované zábery ukazujú, ako Rusi ostrolujú severnú časť Verbového, čo naznačuje, že Ukrajinci útočia na túto osadu. Takýto vývoj naznačuje, že Rusi stratili kontrolu nad 6 kilometrami zákopov prakticky za jeden deň a tieto zákopy mali byť hlavným a najmocnejším opevnením, ktoré malo úplne zastaviť ukrajinský postup. Práve teraz sa Ukrajinci snažia získať kontrolu nad čo najväčším počtom opevnení. Ak si Ukrajinci dokážu udržať svoje pozície a odrazia ruské protiútoky, druhá línia obrany sa úplne zrúti. Ak ste proti invázii na Ukrajinu, chcete vyjadriť svoju solidaritu a podporiť moju prácu, zvážte nákup v internetovom obchode UA Supporter tu nájdete veľa produktov s ukrajinskými symbolmi, aby ste nielen prejavili svoju podporu tomuto kanálu, ale aj Ukrajine. Odkaz na internetový obchod nájdete v popise. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrajšej správe.